No, nedaleko je rybný zámeček. Milí priatelia, príroda neskutočná. Voda všade naokolo, kde sa pozrite. Rybný zámeček vyzerá asi takto. Je to možnosť ubytovania. Vyzerá to ako keď boli ešte šlachtici a boli polovné revíry, tak mali mali tieto prespávačkové domčeky úplne začias. Takže asi takto, pokiaľ by ste sa to chceli ubytovať vo vnútri, to vyzerá veľmi pekne. Snažila som sa nejako nahliadnúť dnu, ale všetko je pozaťahované. Toto je len nejaká chodbička. Ale upozornenie dopredu. Treba sem vyšlapať po velikánskom kopci. Takže asi takto nejako. Dookola lavičky, kľud, ticho. Johnny. No čo ideme ďalej? A tu je ten môj bicykel krajší, čo som slúbila, že vám ukážem. Chcem povedať, že mám krajší bicykel, tak musím ukázať. Tak toto je spredu. Veľmi pekné.